Čaute všetci. Na Vianoce sa robia rôzne polievky. Niekto robí kapustnicu, niekto robí rybaciu polievku ako halásle, ktoré sa robia tak, že dajú sa vyvariť rybacie hlavy, chvosty, kúsky rýb. Ale málo kto vie, že v hlave sa skrýva skvost, veľmi chutný rybací mozoček, ktorý je fantastická delikatesa, ktorú ja milujem. A teraz vám ukážem, akým spôsobom sa k nemu dostanem, aby som si ho mohol vychutnať. Takto si chytíte rybaciu lebku a tu zhora ju otvoríte. Toto je kapor. Takto a tu rovno pod lebkou vidíte toto slizké. To je ten mozoček. No, takto krásne vycucnete z tej lebky. Chutí to ako taký špik z kosti, ale je to fantastické. Mali by ste to vyskúšať. Nie je to určite pre každého, ale mne osobne to veľmi chutí. Polovička je za nami, a ešte druhú polovičku mozgu. Pozrite, jak sa hýbe, parádne. Vyzerá to jak nejaký živý organizmus. Paráda. Tak ako? Spravil som vám chuť? Verím, že po mojom videu sa naša sieť rybožrútov rozšíri. Čaute.